Zdravíme všetky hamburgerové deti. Zdravím vás. Robu musím už dať odchod, pretože dneska tu máme zase hostia. Poznávate ho? Ak nie, tak Martin Reguli z Analytics nadácie FF Hayeka. Svojho času robil aj v Globseku, plus má nejaké vlastné aktivity. Ja myslím, že už je to trošku napriek relatívne mladému veku taký veterán. Veterán think tankovej scény. No a prezradím vám teda, že Martinovou takou podľa mňa srdcovou záležitosťou je Veľká Británia, Anglicko a politika na ostrovoch. Prečo táto krajina? Prečo ťa nezaujíma Bulharsko alebo Mongolsko? No tak zaujíma ma hlavne, pretože som tam študoval od 2006 do 2011. A keď som tam prišiel vlastne prvýkrát, tak som tiež o britskej politike nevidel vôbec nič. No a to sa za tých 5 rokov štúdia intenzívne zmenilo a potom, odkedy človek odtiaľ odíde, tak zostane s tou krajinou nejako spriaznený a najmä tým, že tá krajina mala za posledných 10 rokov niekoľko veľmi kľúčových hlasovaní od škótskeho referenda, cez viacero volieb až po brexitové referendum a všetko, čo z neho vyplývalo, o čom sa dneska budeme baviť. Hej, budeme sa baviť čiastočne o brexite, čiastočne o tých nedávnych voľbách, ale hlavne teda o tom vlastne, ako to tam vyzerá, kto je Boris Johnson a čo plánuje urobiť a čo je taký, aký si myslíme, alebo vlastne čo si vôbec o ňom myslíme. Skús nám dať taký rýchly update na Brexit, lebo ako, ja musím priznať, že ja som to trošku prestal sledovať, to vždy bolo už xkrát, že už zajtra je Brexit, rýchlo oni vypadnú a potom nakoniec nič sa nestalo, takže zase sa hovorí, akože do konca januára Brexit a koniec, tak ako to teda je? No, v podstate v tejto diskusii sú kľúčové dva typy dátumu. Dátum samotného vystúpenia Británie zo Európskej únie, čo bude teda zrejme 31. januára, keďže vyzerá, že zákon alebo tá zmluva prejde v britskom parlamente aj v dolnej a hornej snemovni. Potom do konca samotného tohto roka, do 31.12. bude plynúť tzv. Prechodné obdobie, dokedy sa majú dohodnúť podmienky nasledovného hospodárskej formy spolupráce medzi Úniou a Spojeným kráľovstvom. Čiže napriek tomu, že 31. januára zrejme dojde k samotnému vystúpeniu, všetky nejaké ďalšie dopady a nová forma spolupráce bude jasná až od 1. januára 2021, kedy nová dohoda, ktorá ešte nie je podpísaná, lebo teraz vstúpila do prechodného obdobia, bude nejak platná a začnú platiť nové obchodné vzťahy. Čiže môžeme povedať, že po 31. januári už skončia tie reči, že druhé referendum, hento toto, ako je to definitívne, ale zároveň ako v praxi sa toho moc nezmení. Všetko pôjde pod postarom. Áno, čo sa zmení je možno podmienky pre ľudí z Európskej únie alebo Slovákov, ktorí sa tam presťahujú a budú tam chcieť dlhodobo zostať. Myslím si, že termínom Brexitu vystúpenia tie podmienky budú nové a zrejme sa budú postupne nabalovať nejaké podmienky pre pracovné povolenie a tak ďalej, ale z toho dlhodobejšieho hľadiska, keby tam chcel naozaj človek zostať na rok, dva. Tie všetky podstatné veci z hľadiska obchodu, samotného predslievania tovarov alebo nie, tie sa skončia, alebo tá diskusia sa začne od 1. januára, respektíve to nové nastavenie sa začne od 1. januára a celý tento rok má byť diskusia o tom, aké toto nové nastavenie bude. Vieme teda, že po voľbách Johnson ten mandát má skutočne silný, takže z tej strany Britov asi už nehrozia nejaké také vnútorné nejasnosti, asi to tam, majú to tam usporiadané, predpokladám, na najbližšie mesiace, že vedia, s čím chcú ísť do Bruselu. Tak Boris Johnson dlhodobo tvrdí, že vie, otázka je, že či tento showman má za svojimi rečami aj nejaký reálny plán v ruke. Vyzerá, že sa obklopil veľmi schopnými ľuďmi, otázka je, že či sa mu podarí dosiahnuť to, čo chce, a to, čo chce, vyzerá byť, chce bezbariérovú obchodnú dohodu o voľnom obchode medzi Spojeným kráľovstvom a Európskou úniou s tým, že Spojené kráľovstvo by bolo mimo colnej únie a tým pádom by si mohol nastavovať nové obchodné dohody so Spojenými štátmi a inými bývalými buď kolóniami alebo bývalými spojencami. Ale to vlastne musí dohodnúť s Bruselom a je tu šanca, že ako Brusel na niečo takéto pristúpi? No, otázka je, aká bude alternatíva, pretože Johnson a väčšina Johnsonovho kabinetu chce byť mimo colnej únie a otázka je, či sa tam dá robiť nejaký kompromis, kde by naozaj únia dokázala obmedziť Britániu v tom, aby mohla tento kompromis dosiahnuť, že či by vedela tam nabaliť nejaké podmienky ďalšie, ktoré by v tomto bránili Spojenému kráľovstvu. A
ako budú prebiehať rokovania. Je pravda, že ten jeden rok vyzerá byť veľmi krátka doba na to, aby sa to úspešne dohodlo, ale Johnson ako znova showman dal zákonom, schválil zákon, že tento dátum sa nemôže predlžovať, teda aby tam vytvoril tlak aj na Uniu, aj na svoju stranu, aby táto dohoda nastala za tento rok. Chvíľu necháme teda Brexit na boku, ty si viackrát povedal, že showman. Toto ten Johnson vlastne, lebo to, čo vidíme v médiách, tak je to také časté prirovnanie k Trumpovi, že je to blázon, proste je to totálny populista. Na strane druhej, ja o ňom neviem veľa, ale to, čo viem, tak mi nepríde, že by to bol úplne typ človeka, ako je Donald Trump. Je to niekto, kto ako má jasnú víziu a len tieto svoje takové vonkajšie charakteristiky využíva na to, aby to presadil, alebo skutočne je to človek, ktorý ako postupuje viac menej náhodne, ide pomoci a ako to, čo ako dopadne v nejakej vzdialenej budúcnosti, ho až tak veľmi nezaujíma. Osobne si myslím, že tých paralel s Donaldom Trumpom je viacero, hoci určite nesúhlasím, že by to boli nejaký či už odvekí kamaráti alebo spojenci, alebo teda, že mali podobnú kariéru. To, čo majú spoločné, je výchova a je zhruba teda ten štýl, do ktorého sa narodili. Boris Johnson pochádza z veľmi bohatej rodiny, navštevoval elitné školy, takú istú strednú školu, ktorú navštevovali princovia William a Harry. Išiel na Oxford, kde študoval s bývalým premiérom Davidom Cameronom a v podstate bol veľmi dlhodobo takej tej liberálnej, bohatej triedy Spojeného kráľovstva. V tomto je paralela s Trumpom, ktorý je tiež z bohatej rodiny, vychovaný vo veľmi liberálnom duchu. A zatiaľ, čo Trump sa dal na podnikateľskú dráhu, Johnson sa dal na novinársku dráhu a v podstate vyše 10 rokov pôsobil v médiách ako Times, The Daily Telegraph a potom ešte Spectator. V týchto troch médiách pôsobil a potom od konca 90. rokov vstúpil vlastne do konzervatívnej strany a od 2001. je poslancom a od 2008. bol starostom Londýna až do roku 2015. Alebo čiže to politik je to veterán, to je ako bol zásadný rozdiel oproti Trumpovi. Presne na toto som chcel poukázať, že nie je to človek, ktorý by prišiel ako veľká neznáma do politiky, napriek tomu veľmi sa snažil hrať to na takú populárnu notu. Veľmi sa snažil byť vtipný, žoviálny typ človeka, ktorý často aj blabotal, hovoril také, by som povedal, že veľmi neohrabanie, hovoril také až vtipné veci a naučil sa sám zo seba si robiť srandu do tej miery, že to využíval ako nejakú svoju pridanú hodnotu. Čiže v tomto smere myslím si, že to, čo spravil, je, že umožnil veľa ľuďom, aby ho podcenili a práve podobne ako Trump, myslím si, že má za sebou veľmi schopnú skupinu ľudí, ktorí jeho stratégiu naplánovali napríklad v týchto voľbách veľmi presne a veľmi cielene. A veľa sa hovorilo napríklad o človeku Dominic Cummings, ktorý bol šéf brexitovej kampane týmu Vote Leave, ktorého si Johnson zobral ako hlavného poradcu, keď nastúpil ako premiér, alebo teda poradca vo volebnej kampani. Myslím si, že týmto ľuďom určite sa nedá pripisovať, že by ich politika bola dielom náhody. Ich stratégia bola veľmi cielená a to, čo dosiahol, bolo dielom určite konkrétneho nejakého možno vypočítavého spôsobu, ako išiel po konkrétnych kreslách v parlamente, aby dosiahol takú výraznú väčšinu, akú dosiahol. Ale ako ty tu hovoríš, že cieľavedomo pracoval na tom, aby sa stal premiérom, to chápem, ale je niečo aj ďalej, alebo teraz je premiérom, alebo inak sa spýtam, že je to populista, alebo je to skôr taký akože republikánsky neoliberál reaganovského štýlu, alebo je to dobre maskovaný free marketer, ktorý ako chce ísť teda všetko tam otvoriť. Lebo pre mňa vysiela trošku také protichodné signály, že na jednej strane voľný obchod, poďme do toho, bruselské regulácie, preč, na druhej strane ako vyhadzuje zo seba všelijaké nápady na pomerne veľké infraštruktúrne investície, míňanie verejných zdrojov, čo zase je trošku v rozpore. Určite áno, v tomto smere súhlasím. Je to človek, ktorému sa rozhodne nedá pripisovať ideologické tvrdé pravičiarstvo, kde by povedal, že je za škrtanie, za znižovanie daní, aj za cenu škrtania verejných výdavkov. Ako starosta Londýna predvedol niekoľko megalomanských projektov, z ktorých veľa stroskotalo. Mal plány na vybudovanie pešieho mostu so záhradami v centre Londýna, mal plány na vybudovanie letiska na rieke. Čiže naozaj veľa takých vecí, ktoré keď si človek povie, zistí, že je to človek, ktorý rád sa prezentuje nejakými veľkými víziami, veľkými cieľmi. Na strane druhej, a to bolo cítiť aj v tejto kampani,
napriek tomu, že je to tvrdý Brexiter, určite nie je z tej istej kasty ako ostatná skupina tvrdých Brexiterov, ktorí sa zlučujú napríklad v European Research Group. Tam sú viaceré veľmi také citlivé mená ako Jacob Rees-Mogg a ďalší, čo sú ideologickí pravicoví politici. Veľmi tvrdo škrtať rozpočet a tak. Johnson medzi nich nepatrí a Johnson naozaj získal veľkú časť svojich voličov tým, že sľuboval veľké infraštruktúrne projekty na severe krajiny, sľuboval rýchly, širokopásmový internet pre všetkých obyvateľov krajiny, že naozaj znova sa prezentoval veľkými víziami, ktoré určite nebudú lacné. To si povedzme hneď a zaraz, že tieto voľby boli dosť o tom, kto slúbi viac a bude pritom dôveryhodnejší v tom, že to vie naplniť. A v tomto smere Johnson vyhral a treba ešte povedať, že veľkú časť jeho víťazstva a tej väčšiny na 80 kresel, čo má v parlamente, tvoria bývalí voliči lejbristov, ktorí prvýkrát často v histórii svojich jednotlivých volebných obvodov volili konzervatívneho poslanca. Tam sa skrýva nielen obrovské riziko, že Johnson o túto väčšinu môže ľahko prísť v budúcich voľbách, tam sa skrýva aj nápoveda toho, alebo na odpoveď na tú otázku, akú politiku musí presadzovať, aby politicky prežil. Musí si kúpiť v istom smere podporu tých voličov na severe, ktorí určite nie sú klasickí free market libertariáni. Na strane druhej asi verí tomu, že tá free market politika, čo sa týka možno znižovania cieľ voľných obchodných vzťahov, funguje. Čiže bude musieť spojiť tak trochu nespojiteľné, ale tam je naozaj otázka, či sa mu to podarí. Takže ty osobne, čo si myslíš, že teda na konci tohto roka je šanca, že budú mať tú dohodu, alebo sa budú musieť pripraviť možno na ten scenár VTO, pravidlá a jednoducho tvrdé vypadnutie zo súčasného ekonomického systému, ktorý majú spojený s Európskou úniou? Tak, odpoviem ti takto. Keď Johnson nastupoval ako premiér 100 dní pred potenciálnym tvrdým Brexitom ku koncu októbra, nikto mu nedával šancu, že dohodne novú formu dohody s Európskou úniou, že sa dokáže zbaviť tzv. Irskej poistky. Veľa týchto ľudí, ako veľa týmto ľuďom dokázal, že sa mýlia a že dokázal niečo, čomu ani podľa mňa väčšina jeho podporovateľov neverila. Dokázal prísť novou dohodou, ktorú takmer stihol v termíne prijať v parlamente. To, prečo mu to nevyšlo a prečo musel ísť do volieb, to už je úplne iný príbeh. Samozrejme, súčasná situácia... Ale to je to, čo sa teraz už prijalo, hej? Áno, to je to, čo sa teraz už prijalo. Druhá otázka je samozrejme tú, ktorú si nastolil ty. Či môžeme takýto úspech očakávať aj v tomto období tohto roka, z hľadiska nových obchodných vzťahov? Myslím si, že tá dohoda bude musieť byť podstatne komplexnejšia, tej roboty bude podstatne viacej. Ale osobne si myslím, že spraví Johnson všetko preto, aby to mohol prezentovať ako svoj úspech ku koncu roka, aby sú sa touto tému už budúci rok nemuseli zaoberať. Ale samozrejme, ak by sa to nepodarilo, určite si nájdú buď vinníka, alebo teda nájdú dôvod, spôsob, ako to posunúť ďalej. Nemyslím si, že by išiel do tvrdého Brexitu, hoci očakávam, že tým môže stále Európsku úniu strašiť. Alebo na jeho. Či toto nie je niečo, čo by nejak veľmi rezonovalo na ostrovoch, že Pane Bože, my skončíme s tými clami a teraz to všetci zomrieme od hladu a tie príbehy, kamiony budú stať na hranici a lieky nebudú? Myslím si, že celkovo predikcie už posledného pol roka sa výrazne zmiernili oproti tým katastrofickým scenárom. Myslím si, že samozrejme, ak by mal byť Brexit bez dohody zajtra, tak to tá krajina pocíti veľmi silno. Ak by vedeli, že do toho blížia v priebehu septembra a októbra, tak tá krajina sa na to vie pripraviť a vie to robiť ako nejakú svoju negociačnú pozíciu, že pozrite sa, my sme ochotní do toho ísť a nás to zasiahne relatívne málo. Ale osobne si myslím, že áno, chce sa tomu vyhnúť, ale ako podobne ako Trump, myslím si, že bude boxovať silnejšími rukavicami, aby dosiahol to, čo chce. A otázka je, kto žmukne prvý, kto sa prvý zloží, alebo kto sa prvý uhne, podľa toho, ktorú hru máme na výsledku. Dá sa povedať, že v rámci Európy má nejakých výrazných spojencov a nejakých výrazných nepriateľov? Myslím si, že to, čo dokázala Európska únia veľmi úspešne manažovať v celom procese Brexitu a rozvodových dohôd, je byť jednotná. Naozaj neukázal sa jeden jediný európsky líder vrátane Orbána alebo Kaczyńského alebo iných líderov, ktorí by jasne povedali, podporíme Spojené kráľovstvo ako nášho spojenca alebo ako nášho ideologického partnera v boji proti EÚ. Všetci išli v jednom šíku.
Čiže neočakávame, že teraz v tomto momente vyjde nejaký jeden človek alebo viacej ľudia, ktorí by povedali, my sme na strane Borisa Johnsona ako spojenca. Druhá strana je, že kde mimo Európskej únie začnú pre ňoho vychádzať nejaké spojenectvá, ktoré bude môcť využívať na svoju stranu, či už je to India, indický premiér, alebo Austrália, alebo Kanada, alebo iné krajiny, s ktorými by mohol mať pripravené obchodné. To je reálne, bo ja si tak sa pohrávam s tým, že či ten Commonwealth akože dokáže nahradiť im tú EU, alebo to je úplne uletená myšlienka. Tak nahradiť určite nejakou silou trhu a jednoduchosťou obchodu určite nie, ale je to vždy, by som povedal, také je to vždy príjemné, keď môže operovať tým, že má ideologického spojenca v americkom Bielom dome, ktorý povedal, že chce obchodnú dohodu. A myslím si, že ak nájde niekoľko takýchto krajín, ktoré je ochotných verejne toto prislúbiť, bude sa jemu osobne ľahšie dýchať, ale samozrejme pre Britániu to nebude mať takú hodnotu ako európsky trh hneď vedľa, ako priami susedia. A tie dopady budú samozrejme výraznejšie na rôzne regióny, ktoré majú obchodné vzťahy teraz s Európou a možno Londýn a možno iné regióny, ktoré sú od obchodu s Európou závislé. Ešte úplne jednu krátku zastávku na záver, možno v samotnej britskej spoločnosti, že ja vnímam ako tých málo médií, napríklad vním, že Guardian je teda brutálne proti Johnsonovský, čo sa si dalo čakať na druhej strane, ako mal silnú podporu v niektorých iných médiách. Je to polarizujúci človek v tomto, tak jak Trump? Lebo nezvykle teda získal pomerne dosť labristov, čo asi všetkých prekvapil. Plus ale prichádza aj s takými návrhmi, teda neviem čo úplne návrhmi, ale nejaké obmedzenie tých koncesionárskych poplatkov alebo niečo v takomto štýle pre BBC, že je to niekto dosť dokáže zapadnúť do toho mainstreamu časom, alebo to navždy bude šašo a showman? A ja si myslím, že on si užíva túto excentrickosť, ktorú si sám nastavil, pretože naozaj keď sa pozriete na akékoľvek jeho fotky z mladosti, tak je tam vidieť, by som povedal, ambiciózny a veľmi vážený človek, ktorý má naozaj skôr taký, by som povedal, trošku jemne arogantný výzor a nie je taký, by som povedal, žoviálny ako dnes. Čiže myslím si, že toto, čo predvádza, je jeho cesta, ktorá jemu vyhovuje a myslím si, že jemu ten nejaký mainstream alebo tá serióznosť by neúplne sedela a otázka je, či by sa v tom vedel cítiť nejak ako keby tak bezpečne, lebo možno mu to poskytuje aj nejaké krytie na to, ako môže pracovať so svojou charizmou. Čiže tu by som povedal, že do toho mainstreamu asi nezapadne. Otázka je, že či bude vedieť si získať tých neprajníkov alebo tých odporcov, ktorých má a má ich veľa. A čo sa týka samotného BBC, tak konzervatívna strana mala, v konzervatívnej strane bol BBC trňom v oku 10 ročia. Naozaj tam sa bavíme o rokoch až 10 ročia, kedy naozaj sa konzervatívna strana vyhrážala BBC, že škrtnú im koncesionárske poplatky, že úplne zrušia, alebo že by takáto inštitúcia ako verejná nemala vôbec existovať. Bude to boj, ktorý bude nás závisieť od toho, koho by mal prípadne ako nového šéfa daného ministerstva Johnson, lebo očakáva sa, že spraví veľké zmeny teraz niekedy v januári a ako k tomu pristúpi. Tu si netrúfam povedať, aká bude odpoveď, ale je veľká šanca, že sa nič výrazné nezmení. Martin, ďaká, budeme sledovať blížiaci sa záver roka o tých 10-11 mesiacov, že ako to teda vyzerá. Možno sa uvidíme znova podľa toho, jak to dopadne. Zatiaľ teda díky, že si sa tu stavil u nás a drž sa v novom roku. Ďakujem a všetko dobré.